Bežinách sa viaže tak, že už si to nie prevlečieme najprv takto pomedzi tie, vlastne, cez tie krúžky spolu a potom pomedzi nie. Tento vankúšik sa dá takto pod tie krúžky. Nasadíme si ho na plece. A dieťatko, ktoré chcem nosiť pohľa svedačka, to už je väčšie dieťa. A prevleče sa to pod zadoček a pod kolienka, aby sme si boli istí, že tam má, že je tam bezpečne. A ešte prípadne zatiahnu. Môžem si ho dať viac na brúško, alebo na bok. A vzadu má byť takto vlastne spojto smerom k tomu druhému bedru. A mám voľné ruky.